Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Petržalka na svojom zasadnutí v útorok 22. februára 2022, v deň, kedy vojská Ruskej federácie oficiálne prekročili hranice Ukrajiny, na znak podpory a solidarity všetkým obyvateľom Ukrajiny a tiež ako nesúhlas s agresiou Ruskej federácie voči územnej celistvosti a štátnej suverenite Ukrajiny, vyvesili pred sídlo miestneho úradu Petržalka ukrajinskú vlajku. Prečo ste sa rozhodli vyvesiť vlajku Ukrajiny na budovu Technopolu? Išlo o iniciatívu nášho miestneho zastupiteľstva, čiže poslancov a starostu. Rozhodli sme sa tak z dôvodu, že aj my ako mestská časť nie je nám ľahostajné, čo sa deje na Ukrajine a odsudzujeme útok Ruskej federácie. Zhodne sa na tom celý civilizovaný svet, že je to niečo, čo sa stať nikdy nemalo. Poslanci teda ešte 22. februára, čiže v deň, keď vojska Ruskej federácie vstúpili na Ukrajinu, schválili na zastupiteľstve, teda, že vyvesíme symbolicky ukrajinskú vlajku a zároveň starosta mestskej časti pán Hrčka poslal ukrajinskému veľvyslanectvu podporný list, kde mu vyjadril podporu, že Ukrajina a Petržalka, že stojíme za nimi. Máte informácie, že aj ostatné mestské časti Bratislavy urobili takýto podobný solidárny krok? Všimli sme si, že pridávajú sa aj ostatné mestské časti, rovnako túto iniciatívu alebo podporu krajine vyjadrila aj magistrát, čiže myslím si, že je na tom všeobecná zhoda a nie len Bratislava a iné samosprávy sa k tomu pridávajú. Ale teda mestská časť Petržalka bola prvá, ktorá prišla s touto iniciatívou? Nemyslím si, že bola prvá. Myslím si, že nás predbehla Záhorská Bystrica, ak sa nemýlim. My sme boli asi tretí v Bratislave, ale boli sme prví, ktorí to oficiálne schválili na miestnom zastupiteľstve a určite sme boli prví, ktorí poslali ten list. O to však určite nejde v tejto dobe, ide skôr o symbolické gesto a teda aby aj ukrajinský národ videl, že Slovensko stojí za nimi. Máte aj nejakú spätnú väzbu, reakciu od veľvyslanca Ukrajiny? Pán veľvyslanec nám ešte neodpísal, každopádne nie sa čomu čudovať, pretože má toho naozaj veľa. Aktuálne koordinujú napríklad logistiku a teda rôzne zbierky, ktoré sa rozpiehli naprieč Petržalkou, ale aj Bratislavou alebo Slovenskom ako takým, tak koordinujú napríklad odvoz na ukrajinské hranice alebo do utečeneckých táborov na západnej Ukrajine, prípadne rovno do Kieva alebo ďalej. Čiže čakáme na tú odpoveď, určite príde, ale nie je to teraz priorita. Máte nejaké reakcie aj od Petržalčanov, to znamená, vyslovujú sa súhlasne, alebo dokonca sa našli prípadne aj nejaké také, že nesúhlasné stanoviská reakcie? Musím povedať, že podľa mňa 95% plus je určite podporných a súhlasných. Ľudia za to ďakujú a sami vyjadrujú solidaritu s Ukrajinou. Pripínajú si na sociálnych sieťach vlajočky do profilu fotiek, prípadne v komentároch píšu alebo nám na podnety, že veľmi pekne ďakujú za toto gesto. Čiže pracujeme na tom a teší nás, že takáto pozitívna, vyslovne pozitívna emócia od ľudí ide. Na druhej strane určite vždy sa nájde aj pár ľudí, ktorí s tým nesúhlasia. Je to ich slobodné rozhodnutie, my to nikomu nevnutíme. Náš postoj je takýto a budeme si za ne stať. Keďže toto gesto prijali volení zastupcovia mestskej časti, vyjadruje to oficiálny postoj mestskej časti. Samozrejme, nie každý s tým musí súhlasiť, je to, každý máme názor iný na veci, ale naozaj musím povedať, že 95% ľudí aspoň z tých reakcií s tým určite súhlasí. Ukrajinskú vlajku ste vyvesili v útorok 22. februára, avšak útok na strategické miesta, mesta a zvyšok Ukrajiny začal vo štvrtok 24. februára. Aké boli reakcie, keď sa to stalo? My sme sa rozhodli už 22. februára, kedy oficiálne vojska Ruskej federácie vstúpili na Donbas, čiže tie samozvané republiky, ktoré nikto na svete v podstate okrem Ruskej federácie neuznáva, až na pár výnimiek krajín, ktoré sú de facto vazalmi Ruskej federácie a kde to schválili napríklad Nikaragua, sa mi zdá, že uznáva tie republiky, ale naozaj, že celý civilizovaný svet je proti tomu a stále to považuje za ukrajinské územie. My už v momente, keď teda vojska vstúpili, oficiálna ruská armáda na územie Ukrajiny, ktorú považujeme za Ukrajinu, sme sa rozhodli podporiť ich. Na nešťastie sa stalo to, čo každý dúfal, že sa nestane, a teda Rusko normálne zaútočilo vojensky na celú Ukrajinu. Aktuálne každý vidíme, ako to tam vyzerá, utekajú stovky tisíc ľudí, ďalšie stovky tisíce sa bránia, čiže myslíme, že aj tí, ktorí ako keby mali nejakú výhradu alebo výčitku, že prečo takéto niečo mestská časť robí alebo prečo sa do toho stará, pochopili, že je to veľmi dôležité. Pre televíziu Bratislava Cyril Žolnír.